Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu Ze šupu na šupu. Istotne viete, že dnes je štedrý deň a je to súdiť aj podľa našej vianočnej výzdoby. A tak sme si pre vás pripravili vianočný špeciál. Istotne už tušíte, šípite, čo bude náš borec jesť. Samozrejme, bude to štedrá večera. Takže budiš svetlo a tu máme nášho borca a tu je jeho štedrá večera. Tu je rybiška so zemiaškom, keďže zemiakový šalát my chudobní študenti sme nemohli nakúpiť kvôli nedostatku finančných zdrojov. Takže náš borec sa môže pustiť do jedenia. Takže takto sa je štedrá večera. A rybiška už je tam. Chrumkavá zo šupu na šupu. Veď ako ináč. Samozrejme nerobí nášmu borcovi žiadne problémy. No, evidentne je suchá. Keby bola taká polosladká, už by to bolo o inom. A nasleduje zemiašik. Tak ešte za chvíľu borec signalizuje. Ešte musí pochrúmať celú rybišku. Už ostávajú iba posledné zbytky. No a na radu sa dostáva zemiašik. Krásne zachrupká, krajšia ako mrkvička. Toť borec z profilu. A zemiak je taktiež iba takou pochúťkou proti tomu, čo jedol predtým, proti cesnaku, cibuli a podobným hnusobstvám. Strojovo to žuje. Za chvíľu už nezostane zo zemiaška ani šupa. No, už len posledné kulínčeky a je po štedrej večeri. Hotovo. Toť už zjedol, takže nasleduje ako tradične logická otázka. Takže, keď máme dneska štedrý večer, tak aj otázka bude štedrovečerná. V ktorom roku pred Kristom sa narodil Kristus? Kristus sa nemohol narodiť pred Kristom. Výborne. Náš borec má logické myslenie, takže všetko je v poriadku. Ďakujem za pozornosť. Teď si môžete pozrieť ešte náš stromček. Jedného aniela, druhého aj tretieho. Takže dovidenia.